najškodlivejšou témou. Napríklad vo Švédsku teraz skúmajú záhadné úmrtie štyroch ľudí. Tí zomreli paradoxne po tom, čo ich lekári zaočkovali. V Amerike už panika naberá na obrátkach a vyhlásili tam stav núdze. Armáda je v pohotovosti. Vláda údajne chystá masovú vakcináciu. Každý dostane špeciálny čip. Ak to očkovanie odmietne, toho vraj dajú do izolácie. V niektorých amerických médiách sa už pretriasajú tie najhrozostrašnejšie scenáre, ktoré spôsobia vládne opatrenia na zabránenie vypuknutia pandémie. Polícia bude môcť násilím zobrať deti rodičov a bez ich súhlasu deti zaočkovať. Na internete sú videá ľudí, ktorí tvrdia, že sa očkovať určite nedajú. Ich obavy spôsobuje najmä ortuť a to, že ľudia na vakcíny reagujú rôzne. Prikázali nám, aby sme sa dali zaočkovať. Táto príslušnička americkej armády tvrdí, že sa koncom roka zúčastnila tajného cvičenia. Údajne každý zaočkovaný človek bude označený náramkom s čipom. Kto odmietne, zostane pod kontrolou polície, lekárov a vojska. Ak to nespravíme, dajú nás do karantény a zbavia občianskych práv. U nás zatiaľ vakcíny proti vírusu novej chrípky chýbajú. 1 000 000 vakcín nám v dohľadnej dobe dodajú špičkové firmy. Je medzi nimi aj britská spoločnosť, ktorej vakcíny naočkovali švédsky lekári svojim rizikovým pacientom, ktorí následne zomreli. Vyšetrovatelia už zistujú, čo bolo príčinou smrti. A 3 firmy budú dodávať tieto vakcíny. Nebude to len jedna firma, budú to 3 firmy. Medzi nimi je aj táto. Áno. Špeciálne vakcíny dostane 20% Slovákov, tzv. Rizikové skupiny, lekári, zdravotníci, deti alebo tehotné ženy. Pokiaľ by vznikla požiadavka na ozbrojené sily, sme ochotní zabezpečiť úlohy podľa charakteru krízovej situácie. Nebudeme si ich môcť kúpiť v lekárniach, nebudú ich preplácať poisťovne a nebudeme si ich môcť zahotové kúpiť v žiadnej krajine Európy. Zaplatí ich štát a na silu očkovaný nikto nebude. Rastislav Striško, televízia Joj.